Ringanguli baca ringanggu. Oh, yes! Čaute. Dneska si ideme zahrať s mojím bratom Battle Royale a chcem hrať Queen. A teraz, keď som si iba teraz založil YouTube kanál, tak teraz si iba tak zahráme, že nebudeme si dať ani žiadnu challenge a také, ale potom, napríklad zajtra alebo tak, budem natáčať už nejakú challenge. Takže môžeme ísť na to. Daj Redera. Ale ty si oznák znova tam, kde si ty išiel. Ja ti to ukážem to. Mám. A ja idem týmto. Ak ešte neviete, tak tam je tajná púšťa, kde si od toho stromčka si za toho modrého gumimacka si kúpite ten kľúčik a potom sa dostanete do tajnej šifry. Takže preto tam chodíme, lebo tam je 8 čestníkov, mytik čestniek a 3 té nové čestky, takže je to dobré. Ok, ideme tam. Za chvíľu, ty ideš na to červené, hej? Dúfam, že to nikto nebude vkladať. No to je jedno, potom, že niekto vyhodil karku. Haha. Kde? To by som aj rád vedela, niekto ju vyhodil. 400 metrov. Aj ďalší! Fakt? Áno, dve korunky. Hej. Sú retardy. Ja som nepadol tam, kde padol som, lebo... Hej, ja som iný lakier. To mám aj ja loadout. A dokonca ja mám aj už toho modrú... No, toho gumimačka. Ja som tam nedolendil ani ja. Lebo som dával... Nie, lebo ja som neviem, lebo ja som nedolendil, lebo som dával na tie korunky. U teba sú typy asi. A mne sa to zrušilo. Nie, ja tu mám už konek stále. Je tam? Áno. Tak ty si, prečo tam je furt? Sakra. U mňa typek. Aj u mňa. Jau. Jak au? Tu je pri mne, kde si Dead? Čo to robí? Sorry, Jaro. Idem už s tebou. Tu je typko. Typek už ide preto. Typek ide preto. Ty kde si pre Boha? Ja to mám trošku... Akože my sa dohodneme na nejakej lokácii a ty to Okay, dokašľuješ asi. No už to vybrali, super, už tam ani nemusíš ísť. Ajčko, u mňa spadlo. A načo ti je tá šilka, ne? Nevadí. Táto hra... Tak končíme vínom, určite. 2,000 years later. Okay. Teraz ak bude na tvojej lokácii, ty kokos, ten stromček, no tak má šľachta.
której strony? Ciebie. Gdzie tam jest Kilimandżaro? Widzisz? Mam podejść na Kilimandżaro. Masz tam toho, Strącieka? No nie wiem. A go tam będziesz masz? Tak ja już fakt nie wiem. Masz... Nie? On nie u mnie. Ura, Skąd tam jest DLC? Tak go zabiera? Mam potrzebuję toho modrego. Potrzebuję toho modrego znajdę. Troszkę toho znajdę. Idę tam. Jedziemy za to straż strzała. I tu jest ten gumimacko, ale wzduszny, nie wodny. Si u niego? Ty masz motor? Nie wiem. Gdzie ty? Wiesz gdzie to jest? Nie. O, gdzie wodny? Wodny tu. Chcę... Mam. Chodź, rychło. I nie wszak wejdę. Są tu. Są u ciebie tipci? Nie. Okej. Jedziemy. Okej, jedziemy. Dam to kto tu? Idziemy. Co tam się dzieje? Ja byś tam potrzebował shotgun. Ja mam only shotgun. Czy podobnie najsłabszy. A katana, to sobie zabiorę, jak chcesz. Nie, dobra. Gdzie to jest? Tam. Tam jest typek. Dwaja! Dwaja. Yo. Typek ma aimbot. Au! Ty mi całą sobie dostał. Dobra, Craig. Użyj tu. Juice. Au. Masz? Chodź. Dobry trener. Fy, pono. Legendary shotguna. Nad modrą. Tak? Nie mam, teraz już na to też dobry udał. Masz katanę, jak chcesz. Mam. Ale ty masz jaki twój shotgun? No mam epicku tu lepszy. To jest dobra łopata. Ty już się won? Bo wy tu jest trezor, Jarek.
Nie trezor, ale trezor, kde číslo ti padnú goldy. Koľko mi padlo? 131 goldov. Poď ideme, kde ideme? Ideme tu? No, OK, ty máš ten Void of Math. aj katanu. Ešte, že tu není na to fall damage. Ja. Nevedel fall damage. Kde ty? Slyš ty? Jo. Oni ho vyfajtili? On sa portol. Kde sa On je tu. Ty vole. Nám celé Voidov mask dá. Dobre, ja som to nevidel. Ja by som chcel vedieť, že čo on dáva ten business. Pretože buď dáva shotgunu, alebo dáva tu mytické to SMG. Pôjdeme tu z hore, hej. Kde? Tam je. Prečo on nefunguje? To ako fakt. Čo ako fakt? Ja som sa chcel tým odpalil a mňa to bolo, takže som vykačil. Stratil čas. Kde je pre Boha Rýchlo sa zastaviaj! Idú na teba tie hlavy, rýchlo staviaj! Nie. Zase idú. Neviem. Ten bod je úplne slabý. Nie. Skapať. Si mi všetko... Vieš, nemáš nejaké náboje do... Aha. Jarocha, vieš čo on dal? Nejakú enchantovanú Fury a Assault Rifle. Ja mám samý epický údaj. Toto mi dal. Je tu medailon za nami! Ideme. Na ňoho? Veď oni majú neviditeľnosť. Aha, to auto. Nepad po ňom ešte. To sú oni. Poďme na pozor, poď do... Tam je! Juice! Kde? Juice tam je. Slepý? Asi, poď do krika. Budú vedieť. Vidíte? Juice dostal 30, 60, 70 dostal. A 13 ešte, Ja a tam idem. 13. A ja? Vojdom. No, čím? Ja som to preletel! Trky. Vole. Tryhard. Tu zase preletím. Kde? Tryhard. Že tryhard? Prečo nevieš tryhard? Fupiser 46 dead. Ešte tu je ďalší. Ja mám 3. Ja rozdrhaj Vojdom. Rýchlo zdrhaj preč Vojdom. Rýchlo. Dobrá. Ja mám teraz asi neviditeľnosť. Nie, nemám neviditeľnosť. Ja mám, že sa mi... Mňa raz trafia je po mne, ja musím utekať Čo, kde stále si? Vojdom. Hej, ja ti dám minička na pozor. Počkaj ešte. Kde si? No. Idú. Ako idú? Oni sú to auto. Rýchlo si zober to minička alebo niečo a zdržaj. To potom. Idú za nami. Lebo ťa vidia. Ako ma môžu vidieť. Má medailon. Tým my neutečieme. Ja by som išiel radšej na nich. Ja už nemám Voida. Ani ja. Chceš minička teda? Nie. Aha. Á,
Ja som ti to už hodila, to je nerobím. Už po mne strieľajú. Už sú tady. Oni ma odrazili. Hej, bum! Bum, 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 bum. Prečo je divka to? On je... Vamos! Dobrá, Jaro. Ja mám 10 HP. No jasné, že oni... Jaro, chceš toto? Tu je ďalšie také isté. A mytické? Nie, Áno, legendary. tak si zober to mytické. Aha, kúkaj, čo oni mali. Toto, mytické. Čo? Pozri, toto mytické. Ty máš všetko. Mask. Daj mi niečo. Ako niečo. Ja nemám... A čo ti mám dať? Neviem. Oni sú už na ostrove. Nejdeme tam. Hej. čo? Aký Ale oni budú mať vždycky katanu. To existuje. Hej, ja by som tam išiel. Ale ja neviem, ako tam mám Je ísť. jedno. A typek ešte tam je dole. Tak lebo No, to ti dá vietor, aha. Toto. Je tu motorka. Jaro, chod týmto, čo je to? Už idem hore, už som hore. Už zabili. Dobre, už som tu. Tam je. Typek. Kde? Zabili ho. A tam je knoknutý, tak to odrazím. Dobre. U mňa typek dostal krek. Kde? Idem ku tebe. Super. Aha, on je hore, jedeme na to. Pome. Au, dostal som krek. Sorry. Dobre, viem. Super hrdinka. Bože, ten bod, ja ho nemám rád. On je extrémny. A ináč sme Zober padali. si mytickú katanu. Konečne. Kde je ten Biga? Aha, tu. Toto máš keď Void of Mask, Void Animask. Tak, ja to neviem povedať. Čo? To fajti. Nechoď po nich, lebo ja mám iba jedny nervy. Prebij si zbranie, pohoda. Vieš, ako mne sa to rýchlo prebíja. Jaj, tak ty môžeš. Tam je. Kde? Joj, tak tam hodím tú masku, stačí povedať. Stačí povedať, Samko. Tak si povedal, ja som dole. Jaj! Krista! Tu som nemal ísť. Hore, čo si nepočkal, idem. Som preč. Díky, fakt? Frajo si. Poď ko mne. A čím? Mojou riťou. Masnou. 100 dostal týpek! Lebo to dáva 100 ty. Trhlo. Dead. Bolo by dobre mi pomôcť ako. 8. Bum, 70! Tu spamujem ako o život, Dead. iba šťukám. Ešte tu je hore. Ty vole, samo ako na tých, čo sme dneska cvičili. Moment. Hore, sa healuje! Tu je tryhard. Ja som dostal falben. Ty koko, to mi dal dosť! To bol tryhard. Ty vole. Ty koko, to mi dal fest. Moment. Posledné solo. Posledný tipsy. A to je Ty nejaký vole. Číňan. To je nejaký Arabiar. Aký orok. Už si videl na tom. Dobre, prebij si všetky zbranie sama. OK? Mám. Popchaj prsty. Môžeme. OK. Poď, zóna. Počkaj. Zóna. Tak ideme. Ne, ja som si to dal do zóny. Ja som v zóne. Ja skapem na No, zónu. a ja. Koľko dáva zóna? Po 2, ale ja vôbec nemám nič. Ja som zomrel sama. Prečo? Veď máš Lebo medkit. ty, ja nemám nič. Máš medkit. No ale teraz po mne začnú páliť, ako vždy. OK, mám 3 medkity.
Tu sú chvíli. Ja som v zóne zase. Daj si medkit. Dobre, máme 30 sekúnd. Fakt? Tam sú? Ježiš, vidia ma. Jak ťa môžu vidieť? Neviem. Sú tam? Ideme tam. Áno, oni si tam stavajú nejakú 100 dostal crack úplný! Hej. Si, pána. Tam je! Oco mi volá. Počkaj, tak mu potom zvihne. No teraz Jaro. Bude hovoriť. Kde sú? Napíš mu tam, že teraz nemôže. Dobre, samo traja. To je posledný. On je tam hore. Jaro, ide zóna, pozor. Tak poď, utekaj. Ty si. Neviem. Ja som si faldil, to je milé. Mne teraz tiež volá. Poď z hora. Nie, to nepôjde ten typek. Ten typek bude niekde iný. Škoda, že nemám rybot. Nevieš, kde sú riboty, lebo on bude ribotovať. Jediný rybot 2 tu ani nie. Tam je Necháš mi ho. ribot. Ale ribot, myslím. To bol aj typek. No jasné, že to je typek. Počkaj, ja si toto neviem. On ho ide rybotovať. Má katanu. Tam je, tu je. Spam! Au! Úplne dostal crack! Pomôž mi! Uhánik ma nechá. Bože! Dobre ľudia, máme to. Vamos. Máme to. Tak, ľudia, pri ďalšom videu